Hlási sa tu a teraz online, no a sme s doktorom Harabinom. Vonku nám troška fúka, tak sme sa utiahli na vratnicu, takže keď tu bude občas nejaký ruch, tak si z toho nič nerobte. Ľudia chodia aj domov, aj z domu. Je strašne malé vedomie právne ľudí. Ja neviem, či by sa niečo s tým už nemalo urobiť v školách, lebo ja mám pocit niekedy, že aj keď idem priamo z parlamentu, kde vystupovali poslanci, že v podstate my naozaj nevieme, ako to v skutočnosti je. Takže mám dojem, že sa vás musím stále pýtať. Tak sa pýtam. Pýtam sa najprv na úrad pre ochranu oznamovateľov tej protispoločenskej činnosti, že aký máte názor, lebo tam zaznelo, áno, Zurian povedal, že je to v poriadku, minister nový pán Eštok povedal, že je to v poriadku, lebo nekoná nezákonne. A potom idem, čítam noviny, pozerám mainstream a všade nie je to v poriadku. Čurilovci sú tu napostavení mimo službu úplne protiprávne. Nie, že je právne nevedomie, tu je právne bezvedomie. A dokonca aj u mnohých právnikov alebo advokátov. Hej, vy si zoberte advokáta Kubinu, hej, ktorý prišiel s tým, že Lipšic Čurilovcom a spol dal status oznamovateľov trestnej činnosti. A tým pádom, že sa nemožno dotýkať pôsobenia Čurilovcov a spol. Veď oni sú trestne stíhaní. Evidentne, jasne a zrozumiteľne už to mal predchádzajúci policajný prezident urobiť, že ich mal postaviť mimo službu. Dočasne pozastaviť výkon funkcie. Viete si predstaviť, že sudca je trestne stíhaný, aby pojednával? Viete, nepotrebujem tu pozerať ani žiadne zákony. To je jednoducho gazdovská logika. A ešte keď som zaregistroval tvrdenie Kubinu a Čaputovej dokonca, že oni majú status ochrany oznamovateľa trestnej činnosti. No tak toto je už skutočne tupina na kvadrát, lebo ten status a ten zákon sa viaže na občanov oznamovateľov trestnej činnosti, nie na policajtov, jasne, ktorí by mali oznamovať trestnú činnosť. Veď policajt z titulu zákonného postavenia je povinný trestnú činnosť objasňovať, dokumentovať a stíhať a nie oznamovať. Takže pre vás je to výsmech práva. No, toto je na psychiatriu. Toto nie je výklad zákona, veď účel zákona je oznamovanie trestnej činnosti a zmyslom a podstatou činnosti a funkcie policajta je objasňovať, dokumentovať a procesne zaregistrovať všetky dôkazy o trestnej činnosti. Nie on ešte oznámi trestnú činnosť. No, tak ako... No, mám toto ďalej komentovať. To je zbytočné, pani redaktorka. No je to tu psychiatria. To je na psychiatriu pre tých všetkých umelcov, ktorí si hovoria, hej, že sú právnici. Ja keby som bol predseda komory advokátskej, tak začnem disciplinárne stíhanie voči Kubinovi, pretože touto negramotnosťou, hej, v podstate on deklasuje celý advokátsky stav, lebo ľudia si budú myslieť, že tí advokáti sú všetci takí tupí a sprostí, ako je Kubina, no, a prestanú sa obrácať o právnu pomoc k advokátom. Ale on aj pomýli ľudí, pretože médiá s tým hneď začali pracovať. Dnes poslanec Krupa, myslím, tam začali hneď hovoriť o tom, Krupa, že... Ale čo poslanec Krupa, aké má vzdelanie Krupa? Čo on doprava ako
Dobre. No čo, dobre. Ako čo? Áno, tak poďme. Viete, ja keď kozmickým letom nerozumiem, tak ako nebudem komentovať let na mesiac ani do kozmu. Tak poďme komentovať alebo... Lipšice a špeciálnu prokuratúru. Ako to vidíte v budúcnosti? Pretože no, počas predvolebného boja jasne sa hovorilo o tom, že proste Lipšic nemá právo, treba sa pozrieť na tú jeho vlastne žiadosť o tie utajené svetci. Bezpečnostnú previerku. Áno, bezpečnostnú previerku. Už to je úplný horor, že človek vo výkone trestu odňatia slobody a vo výkone trestu zakazu činnosti uloženom mu, alebo uloženými mu týmito trestami súdom je špeciálnym prokurátorom. To, už to, a kvôli tomu sa menil zákon, hej? Zákon sa nepríjma kvôli osobám, hej, to bol lex Lipšic. Zákon sa prijíma alebo mení kvôli tomu, že vznikla určitá potreba upraviť spoločenský vzťah, ale tu nevznikla nejaká. Tu bolo treba Lipšica dať, hej, účelovo do funkcie. Ale ešte väčšia nehoráznosť je, že on bezpečnostnú previerku získal trestnou činnosťou. Totižto, on nebol štátnym zamestnancom ministerstva práce. A on bol súkromný advokát. Ja sám ako predseda súdu som napríklad na zapisovateľky žiadal bezpečnostnú previerku. Oni boli štátnymi zamestnancami najvyššieho súdu, aby sa mohli oboznamovať s trestnými spismi. A tak som požiadal riaditeľa NBU. Trvalo to potom pol roka. Oni vypísali konkrétne údaje, preverovali a dostali previerku. Toto tu prítomne nebolo. Čiže Krajňák, keď žiadal bezpečnostnú previerku na súkromnú osobu, spáchal zjavne trestnú činnosť zneužívania pravomoci verejného činiteľa. A to isté sa viaže aj na šéfa NBU Konečného, ktorý nemohol na podklade takej žiadosti preverovať a dávať bezpečnostnú previerku súkromnej osobe. Dobre. Čiže obidvaja majú trestný čin zneužitia pravomoci verejného činiteľa a Lipšic, keďže on to chcel pre seba, tak má návod na trestný čin zneužitia pravomoci verejného činiteľa. Keď sa to stalo, ja som vtedy ešte predsedu parlamentu Kolára vyzýval, aby neprijal sľub a tým pádom, aby sa nedostal Lipšic do funkcie špeciálneho prokurátora, lebo jeho bezpečnostná previerka je výsledkom trestnej činnosti organizovanej zločineckej skupiny Krajňák, Konečný a Lipšic. Tak isto som teraz hovoril vo vzťahu k Lipšicovi. Lipšica netreba odvolávať v parlamente. Predpokladám, že na prvej schôdzi parlamentu bude samozrejme, že odvolaný. Ano. Ale tu nám má konať Žilinka, lebo je nadriadený a mal začať okamžite trestne stíhať Lipšica za toto, čo som povedal teraz pred chvíľou, za bezpečnostnú previerku a všetkých troch. A mal spracovať návrh na vzatie do väzby, lebo u Lipšica je pokračujúci dôvod väzby. Totiž to on v tejto pozícii pácha trestnú činnosť. A výsledkom je to, čo sme rozprávali v úvodnej časti, že zapísal Čurilovcov a spol. V rozpore s účelom zákona ich do databázy oznamovateľov trestnej činnosti. Čiže znovu spáchal trestný čin zneužitia pravomoci verejného činiteľa. A preto Žilinka bol povinný už začať tam niečo dokumentovať. To je otázka mesačné dobre, spracovanie ale... a vzatie do väzby. Okamžite, lebo pokračuje vo spojení. Ale aké funkcie môže byť pozadie toho? Prečo to urobili, že toho Lipšica, keďže sú to ľudia, ktorí poznajú právo, poznajú zákon, vedia, že toto je, proste môže sa to obrátiť proti ním, môžu naozaj byť trestne stíhaní. Aké to môže mať pozadie, že toto všetko riskujú tí ľudia? To u mňa vyvoláva podozrenie, že aj v pozícii generálneho prokurátora je človek, ktorý je odborne nespôsobilý, alebo je alibista, alebo ho vypočítavo čaká. Hej, ako dopadne politická situácia. Generálny prokurátor, keď bol spáchaný trestný čin, je povinný konať. Či to vyhovuje určitej politickej skupine, alebo nevyhovuje. Veď to je výsmech. Áno, len ja som generálny myslela... prokurátor Žilinka bude slaboch, hej, bude slaboch, alebo viete, ako volajú prokurátori, ako familiárne, neviditeľný.
Dobre, o tomto, a ja ako hovorím, to že je slabo. Váš názor, máte vždy právo na svoj názor, len ja som si myslela... Nie, ja nemám hovorím názor, pani ja vám rozumiem. To je fakt. Áno, ja vám rozumiem, len ja som chcela vedieť, že aké môže byť práve pozadie toho, že sa dal dohromady kraj nejak konečný Lipšic, aby vedia, že to je trestný čin, veď nie sú naivní. Čo za tým môže byť? Prečo riskujú? Lebo však mohli rátať s tým, že bude nová vláda, bude sa to riešiť. Nie, oni si bohorovne mysleli, že budú vládnuť do nekonečna. Aha, dobre. To viete, tí momentálni držitelia moci, oni niekedy strácajú zmysel pre realitu a chod udalosti a vývojových procesov. Myslíte si, že tieto veci, ktorých je už naozaj veľmi veľa, takéto, čo boli porušenia zákona, že skutočne teraz nastane spravodlivosť, vyšetria sa tie veci, alebo sa to tak zase tak ututla, aby nepovedali, aby nekričali novinári, aby sa na nás Európska únia nehnevala, že tu robíme čistky, lebo oni už volajú aj tú prácu ministra, že vraj, že on je čistič. Veď má nárok na to, čo a robí. A kde bola Európska únia, aj ministerka spravodlivosti, respektíve komisárka spravodlivosti Jourová a von Leyen, Uršul, kde boli, hej, keď tu zabrali ľudia bez hlavo na politickú objednávku do väzby, kde je 25 nálezov ústavného súdu, ktoré táto politická verchuška držiaca prokurátorov, špeciálnych sudcov a špeciálnych prokurátorov a vyšetrovateľov NAKA pod politickým klepcom, kde boli? Kde boli a nerozprávali nič, ani len to, že sa tu porušuje právny štát, keď sa nerešpektujú nálezy ústavného súdu. Dali nejakú výzvu, nejaký protest a dnes oni idú hodnotiť situáciu. Viete, aj v Európskej únii, hej, tam už v tých riadiacich štruktúrach je taká vysoká koncentrácia hlupákov za posledné obdobie, že to nie je možné, hej, aby ďalej takto Európska únia fungovala. Tak si zoberme procesy s Ukrajinou, dodávky zbraní na Ukrajinu. Ja nie som proti Ukrajincom ani ukrajinskému národu. Ja som proti tomu, aby Európska únia naše peniaze dávala banderovským fašistom, ktorí prišli k moci pučom v 2014 roku, teroristickým neústavným pučom, hej? A ktorí nám tu v Európskej únii z Európskej únie vnúcujú deviantné ideológie, ktoré rozkladajú našu rodinu, našu spoločnosť, aj našu kultúru, tradície a aj právny systém. Aj, dohody o vine a treste. Lipšic. Ja sa chcem opýtať, či viete o nejakej veľkej kauze, za ktorou by nebol, alebo pri ktorej by nebol? Pozrite, Lipšic už pri nástupe do úradu ministra spravodlivosti, keď som sa... Ja dostal na úrad po jeho odchode a pani Žitňanskej už vtedy páchal trestnú činnosť. On ukradol 1,4 milióna slovenských korún zo štátneho rozpočtu. To hovoríte ako sudca, ako právnik? Ministerstvo spravodlivosti podalo trestné oznámenie. Terajší sudca krajského súdu Šamko, už aj nový člen súdnej rady, vtedy prokurátor krajskej prokuratúry Bratislava pod krajským prokurátorom Čižnárom a Trnkom generálnym vypracoval obžalobu za spreneveru. Keby ho vtedy politicky neboli prikryli Čižnár a Trnka, Lipšič by bol dnes dosedel 12 rokov. Taká je pravda. No a môže sa to vrátiť? Ako je tam nejaká možnosť? Všetko dá, treba preveriť, či sú premlčacie lehoty ešte v poriadku. Takže možno to je špremlčané. Ale ja ako nepozrie, tam môže byť kvalifikácia nielen z prenevery, ale aj zneužitie pravomoci verejného činiteľa, tam už potom dlhšie premlčacie lehoty. Ale nepremlčané určite je bezpečnostná previerka, ktorá je v tých najvyšších kvalifikačných stupňov, lebo išlo o
pozíciu ministrov a riaditeľa MBU, ktorí zneužívali právomoc, a Lipšic má návod na trestný čin v najvyššej kvalifikačnej sadzbe a návod je trestne stíhateľný podľa tej istej trestnej sadzby návodca ako páchateľ. Čiže netreba nič vymýšľať, treba len konať, aby sa neviditeľný Žilinka zobudil a začal si plniť svoje povinnosti ako generálny prokurátor. Dobre, neustále ho obvinujú z toho. Neobvinujú, ja hovorím o tom, že neustále bravia o tom, že treba, že médiá hovoria viacere o tom, že Kaliňákovi zrušil trest. Nemôže predsa prokurátor z 363 zrušiť niekomu trest. To je zase toto právne bezvedomie, o ktorom sme rozprávali. Tu sme teraz sa bavili o Žilinkovi. Áno. Čiže ja nemám nejaký ospravedlňujúci retorický motív voči Žilinkovi. Ale paragraf 363 v trestnom poriadku je potrebný, je nutný a keď rozhodoval Žilinka podľa 363 a rozhodol a odstránil nezákonnosť, rozhodol veľmi správne, pretože procesom v tomto štádiu dominuje alebo drží v rukách, to je tzv. Zásada dominus litis, pánom procesu v prípravnom konaní je prokurátor. Ale on neruší trest, ako nám sa hovorím, snažia to povedať. A keď on zruší nejaké uznesenie, o vznesení obvinenia, alebo aj trestné stíhanie vo veci, pretože mu predchádzal nezákonný postup, to je v poriadku. To je absolútne v poriadku, lebo tým do budúcnosti chráni zákonnosť procesu, pretože si zoberte situáciu. Keby to neurobil, je tam nezákonnosť, na túto sa nabaluje proces, obžaloba a potom príde súdne konanie a súd musí oslobodiť, lebo na začiatku bola nezákonnosť. Čiže keď tú nezákonnosť neodstraňuje prokurátor generálny, tak tým páde pomáha aj priamým páchateľom, aby v budúcnosti boli oslobodení. Čiže to sú zase výklady absolútnych tupcov. A niektorí hovoria, že príliš často sa používala 363. Ja hovorím, že veľmi málo. Ale to nie je negatívum u Žilinku, že príliš často. Veď to len dokumentuje, aké negatívum. Také negatívum, že je veľké množstvo nezákonností, ktoré nie Žilinka narobil, ale vyšetrovateľia NAKA a iní a dozorujúci prokurátori na špeciálnej prokuratúre, keď ich neodstránili. To máte ako hoj tvrdia, že ústavný súd prijal veľa nálezov. Teraz, no prečo prijal veľa? No lebo bolo veľa porušení zákonov. Hej? No len nedávajú si to do súvislosti. Boli zneužívané pravomoci verejných činiteľov bez obhajoby, bez dodržiania základných práv, ktoré má obvinený. No tak toto nie je zlá vizitka ústavného súdu, to je zlá vizitka. Ja sa vrátim k Lipšicovi. Tam, kde nie je teda žalobca, tak tam nie je ani sudca. Nemajú dech sine actora. Áno, dá sa on odvolať v parlamente, lebo je tam na 7 rokov. No tak ja si myslím, že bude odvolaný, keď ho ešte... Je to zákonná norma? Žilinka okamžite nezačne trestne stíhať. Trestne stíhať. A návrh na vzatie do väzby, tak predpokladám, že na prvom rokovaní parlamenti bude odvolaný. No prečo by sa nedal odvolať? Veď on nemal byť nikdy zvolený, veď že rozhodnutie o jeho odvolaní bude len reparácia nezákonného rozhodnutia parlamentu, ktorý dostal páchateľa trestnej činnosti vo výkone trestu odňatia slobody do pozície špeciálneho prokurátora a ešte neprokurátora. Ešte aj v tomto smere zmenili zákon. Opýtam sa úplne laicky. Naď odišiel teraz do Čiech, teda do cudziny, náš minister obrany a je tam poradca pani ministerky obrany.
Dáva mu to nejakú imunitu alebo niečo, keď teda by sa začalo aj ako bolo sľubované trestné stíhanie za tie stíhačky a za všetky ostatné veci, ktoré napáchal v mene celej našej republiky? Pozrite, všetky trestné stíhania, ktorá, alebo trestné činy, ktoré Naď spáchal v pozícii ministra, sú stíhateľné bez ohľadu na to, či on je momentálne u nás, alebo je v Česku. To je ako, toto nemá žiadny vplyv. Pokiaľ, takže je možné, že sa naozaj začnú teraz nerobiť čistky, ale začne sa spravodlivosť. No tak tam máte dodávky hej, českej výzbroje a zadarmo hej, na Ukrajinu tie zakladajú trestnoprávnu zodpovednosť za vlastizradu a nie len u Náďa, ale aj u Čaputovej, lebo ona s konečným spôsobom podpisovala aj darovacie zmluvy prezident republiky. Podľa 102.1a zastupuje štát na vonok článok a pripravuje, hej, dojednáva a uzatvára a ratifikuje. Čiže aj darovacia zmluva o Ukrajine musela ísť cez hlavu štátu. A ju možno stíhať, ale musí byť kvalifikovaná väčšina v parlamente. Čo nie je? No ale o 5 rokov môže byť. Môže, samozrejme, len obžalobu, to už. Obžalobu podáva potom parlament, hej, a rozhoduje ústavný súd. Tak ako, keď a si to už môže byť myslí, niekde. Čaputová myslí, že ujde trestnoprávnej zodpovednosti, tak je na veľkom omyle. Na veľkom omyle. A takisto si zoberte, že podpísala okupačnú zmluvu. Ona ju ratifikovala bez referenda. A my sme prišli tam a sme stratili suverenitu. A keď štát, a podľa našej ústavy Slovenská republika, by mala stratiť suverenitu, hej, tak musí tam byť referendum. A tu nie je. Hej, čiže vidíte, čo robia americkí vojaci, tu páchajú trestnú činnosť a nespadajú pod jurisdikciu slovenských súdov. A to kto urobil? Čaputová bez referenda. Dobre, ale momentálne, ja som robila rozhovor s Janom Cuperom a on tvrdil, že, lebo pred voľbami sa sľubovalo, že sa pozrieme na tú zmluvu a budeme tam niečo robiť tak, aby to bolo pre Slovensko priateľné, aby sme nestracali suverenitu. A on tvrdí, že tam, kde raz príde americká noha, citoval tam nejakých právnikov zo zahraničia, tak odtiaľ neodídu, ani keby sa čo dialo. Takže my s tou zmluvou asi nebudeme vedieť pohnúť napriek úsiliu, že by sme chceli. Pozrite, pani redaktorka, každá zmluva je vypovedateľná. Zoberte si pozíciu USA vo svete. Viete, vidíte, že hegemonia USA padá. Nie len vojenská, ekonomická, hej, ale aj finančno-peňažná, dedolarizácia. Američania vedú vojny, furt zástupné vojny. Hej, ako momentálne cez Ukrajinu. Teraz samozrejme, oni sú hlavným režisérom kolízie Izrael, na Blízkom východe, Gaza, Izrael. No, čo chcem povedať? Do nekonečna to nepôjde. Takže je nádej? To nepôjde do nekonečna a jednoducho si zoberte pomery v USA. Vy tam v podstate už začína občianska vojna. Štátne elity, terajšie momentálne, skutočne sa snažia znížiť alebo odvrátiť infláciu na úkor vývozu európskeho kapitálu, európskej ekonomiky a zároveň zachrániť sa ešte tým, že sa budú vyrábať nové zbrane a živiť konflikt na Ukrajine. Na Ukrajine. Aj na Blízkom východe. Áno, však ale tam z toho môže byť aj tretia svetová vojna. To môže zbolknúť neuveriteľne. Americké štátne elity o to ide, vťahnuť do vojny Irán a Sýriu. Veď Sýria, si zoberte. Veď Sýria má svoje problémy a Izrael teraz bombardoval Sýriu. Za akým účelom? Za akým účelom? Prišli 4 lietadlové lode do Stredozemného mora USA, hej, akože, aby povzbudili Izrael. To bolo Izrael. Pár vojakov. Ale tu treba povedať, že globálna elita, ktorá je nad americkou štátnou elitou, nemá záujem na tom,
hej, aby existovalo USA. USA čaká osud rozpadu na malé štáty tak, ako to plánovali so Sovietským zväzom. Malý poznatok. A globálna elita má záujem na zlikvidovaní sionistického štátu Izrael, ktorý bol projektovaný iba na 70 rokov. Preto globálna elita má záujem na zlikvidovaní štátu, hej, Izrael, a zlikvidovaní a zanik USA a rozdrobenie. A štátna elita chce vojnu, hej, chce vojnu a financie. Aby zbrojársky priemysel išiel. A to, že americká štátna elita nemôže v konflikte s globálnou elitou vyhrať, svedčí napríklad takýto moment. No. Kto vyrobil grebku na klimatickú odborníčku, áno, klimatická odborníčka. Čo už teraz okolo, neviem, koľko vecov podpísalo, hej, že to ide o ťažký podvod. Samozrejme. No, a Gretka aj s tou ekoagendou, hej, celosvetová, klima ohrozená, je produkt globalistov, áno? A Gretka čo povedala v konflikte Izrael, Palestína? Postavila sa na stranu neviem, civilistov Palestíny. Čiže v tomto je odborníčka. No? Proti Izraelu, čo je niečo nenormálne, absurdné, keď sledujete. A hneď Izrael ju dá na čiernu listinu. A pritom ona je všade vítaná, ona príde do OSN a ona učí profesorov, hej, a vedecké teórie. No. Takže tento konflikt tu môže dlho trvať, žiaľ, budú obete na civilných stranách, hej, a skončí tým, že Izrael bude zlikvidovaný ako štát, ako umelý projekt, a takisto sa rozpadnú Spojené štáty americké. No a ešte na Slovensko, tieto síly, samozrejme, že sa oni dobrovoľne nezdávajú. To je proces, hej, ktorý môže trvať rok, dva, a je 20. Tak dlho by som to ako neplánoval, ale teda. Ale bude to ešte chvíľu trvať. Dobre, na Slovensko Matovič a jeho Oľano si teda zmenilo momentálne názov a hovoria si Slovensko, a mne je navracanie z toho, keď oni proste povedia, že v parlamente dnes sa hlásil pán za Slovensko, a už len to, čo povedal, bolo tak primitívne. Je možné, lebo zákon nedovoluje predsa, aby sa používali všeobecné výrazy. Ako je to možné, že mu to na ministerstve vnútra prešlo? Pozrite, poviem teraz na rovinu. Neštudoval som tento zákon o politických stranách, by som musel pozrieť do jeho znenia, ale logiku to má, že v názve politickej strany by teda nemalo by takéto štátnosť a názov republiky. Keď nie je to možné a keď toto bolo na ministerstve vnútra zaregistrované, no tak ten, ktorý to urobil, tak spáchal trestnú činnosť neužívania právomoci verejného činiteľa. Tak toto treba, to je zase parketa pre pána Žilinka v tomto smere, že údajne už boli podané trestné. Ale tu sa treba zamyslieť na inou vecou a taktikou Matoviča. On nasľuboval tým voličom po 500 eur, hej? Ako rómskym spoluobčanom voličom. No a on práve, hej, potrebuje zmeniť značku, hej? Hej? Ja neviem, akým spôsobom, či je to právne uchopiteľné, že im nasľuboval tých 500 eur, ale tým, že zmenil značku, a keď to právne uchopiteľné je, tak nebudú mať na tom jeho záväzku 500 eur sa zmenou strany na Slovensko nič nemení. A potom podľa mňa by romskí spoluobčania mali si ísť vypýtať od neho. Tieto peniaze od neho pýtať. Aj keď má teraz už nie stranu Olano alebo Ramale, či aké to tam názvy boli, aj keď má stranu Slovensko, lebo to je právny pokračovateľ, hej, dlhu, keď je to tak. Takže uvidíme. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Pozdravujem vašich divákov, vašho kanála. A ja vám ďakujem za pozornosť. Sledujte nás ďalej.